Paralelné životy sú vlastne jeden sen. My sme teraz je to už 4,5 roka, keď sme v jednom byte vymysleli tento projekt s kolegami a zrazu sa zrealizoval v plnej svojej kráse. Nie len inscenácií, ale aj kníh, ktoré sme vydali, čítanky, Paralelné životy z Theater der Zeit, kniha, ktorá má aj štúdie, historiografickú, teatrologickú, vyjadrenia režisérov a filmy, ktoré sa práve chystajú do distribúcie slovenskej televízie a tiež v Nitre, možno v Banskej Bystrici, počas rôznych príležitostí k 17. novembru, k výročiu teda Zamatovej revolúcie. Paralelné životy sú vlastne krásna predstava o tom, ako sa vyjadriť v súčasnej dobe prostredníctvom medzinárodnej spolupráce k tomu, čo sa aj na Slovensku až tak veľmi neriešilo celé roky, a to je vlastne pamäť. To je vysporadovanie sa s minulosťou, našou spoločnou minulosťou, tak je vlastne aj ten projekt postavený. Zúčastnilo sa tam 6 krajín a vzniklo v prvom rade teda 6 inscenácií na základe výskumov v archívoch. A myslím, že to, čo sa nám podarilo ako si realizovať, uskutočniť, teda ten sen, to je aj samozrejme nie len zásluha nás ako tých iniciátorov alebo organizátorov, ale predovšetkým zásluha tvorcov a zásluha tých, u ktorých sa to teda tých divadiel, v ktorých sa ten projekt inscenácie teda realizoval. Máme veľmi dobré ohlasy, teda 6 inscenácií malo premiéru v Nitre, takto pred rokom, počas Medzinárodného festivalu Divadelná Nitra 2013. A myslím, že mali veľmi dobrý ohlas. Potom, čo je zase teda záležitosť akoby ďalšieho projektu alebo ďalšieho grantu, že my sme dostali vlastne podporu nielen aj z tých participujúcich divadiel a partnerov, nielen na realizáciu inscenácií, ale aj na ich turovanie. Takže po Nitre, kde to malo byť aj pôvodne, bola Bratislava, potom Drážďany a myslím si, že teda snáď vyvrcholením bude teraz pražské hosťovanie, potom je Bukurešť, jedna malá prezentácia v Budapešti a potom snáď pekné vyvrcholenie celej túr v Krakove na jar vlastne budúceho roka. Takže celý projekt vlastne obsiahne takto 5 rokov. To ako vlastne teraz už sa akoby prekryli tie pôvodné problémy organizačné a teda tie základné akoby kurátorské s oslovovaním režisérov a so zháňaním tímov. Na začiatku to bol celkom problém, niekde sme mali presnú predstavu, koho chceme, aj sa nám to podarilo. V prípade Aleša Březinu napríklad. Niekde sme mali predstavu takú, že oslovili sme tvorcov konkrétnych a nepodarilo sa to. Museli sme vlastne hľadať akoby náhradných a čo je veľmi dôležité a čo si veľmi ceníme, alebo čo vôbec je alfou a omegou celej realizácie toho projektu, je to, že sa vlastne alebo aj z časti nám, aj tvorcom samotným, teda režisérom, väčšinou teda režisérom, scenaristom, dramaturgom podarilo vlastne presvedčiť divadlá, aby do toho projektu vstúpili, aby sa u nich mohol vlastne uskutočniť a vstúpili do neho aj teda samotnou realizáciou v zmysle priestorov, hercov a tak. Čo je ešte teda podľa mňa na projekte zaujímavé, je to spojenie veľkých divadiel
štátnych divadiel z renomé, ako je Opera Národního divadla v Prahe alebo Staatsschauspiel Dresden, a potom až po tie menšie alternatívne, ako je povedzme Skrát, divadlo Skrát alebo Teatr Nový a podobne. Takže áno, splnený sen, a pre mňa osobne vlastne jedna obrovská skúsenosť s veľkým medzinárodným projektom spolupráce a so skutočnosťou, že tá téma zaujala, že tá téma inšpirovala mnohých tvorcov, že sa pridávali a že vlastne ako ten projekt rástol a doplňal sa o mnohé formy svojej realizácie alebo o mnohé tvorivé podoby v rôznych teda druhoch umenia. Takže je to niečo zvláštne a myslím si, že ako keby po tých rokoch takej absencie aj témy na Slovensku, že sa nám podarilo aj v tomto kultúrnom priestore zanechať nejakú stopu, pevne verím. A tým, že tie inscenácie vlastne takto putujú, ale že ešte aj, čo je veľmi dôležité, že oni žijú vo svojich divadlách, takže vlastne akoby tá stopa toho poznávania tej histórie pretrváva ďalej. Želám úspech pražskej prehliadke Paralelné životy a dúfam, že sa nejakým spôsobom tiež pričiní alebo že prispeje k poznávaniu nielen našej minulosti, ale aj toho vzťahu súčasnosti k osudom a dejom minulým a k tým naozaj prazvláštnym príbehom a všetkým teda ako osudom tých ľudí, ktorí už ako niekde vypovedali, niekde už nie sú a ktoré sú hlavne veľmi autentické. Takže celý projekt je naozaj o nejakej pravde a hlboko sa asi dotýka aj ľudí a dúfam, že sa bude aj v Prahe.